Čaute ľudia, ja som Jaro z Varenia pre chlapov a dnes idem skúsiť urobiť trochu inú verziu tlačenky na základe receptov, ktoré som od niektorých mojich odberateľov dostal. Takže očistené bravčové kolienko rozrežem, aby sa rýchlejšie to mäsko na ňom uvarilo. Iba to koleno otvorím pri kosti. Takže toto by malo stačiť. A teraz dám do vody paprčky, bravčové kolená, pliecko. K mesu prihodím ešte dva bobkové listy. Hrniec prikryjem. A mäso nechám variť asi tak 1,5 hodiny. Do druhého hrnca som dal variť bravčové kože. A tie budem variť, kým nebudú úplne mäkké. Takže mäsko máme uvarené a teraz ho len vyberiem z hrnca, aby sme ho vedeli naporcovať. Trochu ho nechám ochladiť, aby sa s ním dalo pracovať. Chudé mäso som nakrájal na asi 2 cm kúsky. Do mäkka uvarenej kože som zomrel na šajbe číslo 2. S kožami som zároveň zomlel aj strúčiky cesnaku. Namletým kožiam som pridal na kúsky nakrájané chudé mäso. Osolil som. Pridal som aj majoránku, asi tak za jednu dlaň. Nové korenie. Čierne korenie, mleté.
trochu zázvoru. A pridal som vývar, v ktorom sa varilo mäso. Všetko som dôkladne premiešal. Mala by vzniknúť taká trochu rečia hmota. Podľa správnosti by meso malo byť na úrovni toho vývaru. Samozrejme, musíme to ochutnať. A výsledná zmes by mala byť trochu prekorenená a trochu presolená. Takže podľa potreby pridáme ešte čierne korenie, soľ a ešte mi tam chýba trochu majoránu. A samozrejme všetko opäť premiešam. A opäť musím ochutnať. No, takto nejako by to asi mohlo byť. Obal na tlačenku som mal namočený vo vlažnej vode asi 15 minút. Z obalu na tlačenku som vytlačil vodu. No a teraz do obalu na tlačenku dáme uvarené a ochutené mäso. Obal som prehol cez vonkajší okraj. Tlačenka je naplnená, zakrútim ju. A zaviažem druhý koniec. Takže. Takto si prevlečiem špagát. A utiahnem. A ešte raz. Prevlečiem. Popod malíček. Utiahnem. Kľudne aj trikrát. Koniec špagátu odrežem. Druhú tlačenku takisto obal prehnem na vonkajšiu stranu a naplním ju pripravenou zmesou. Obal na druhej tlačenke opäť zatočím na pevno v
chytím medzi palec a ukazovák, prevlečiem popod malíček a utiahnem. Takto to zopakujem 3 krát. Trochu dlhá šnúrka, ale poradím si s tým. Koniec špagátu održem a takisto održem aj prebytočný kus obalu. No a niekto mi poradil, aby som dal tlačenku, ak chcem, aby mi vydržala dlhšie, povariť asi na 1,5 hodiny pri teplote medzi 85 až 90 stupňov Celzia. Takže hrniec zakriem a budem teda tú tlačenku variť tú 1,5 hodinu pri teplote medzi 85 až 90 stupňov Celzia. Tlačenku nechám ochladiť vo veľmi studenej vode. Budem ju chladiť asi pol hodinu a zhruba každých 5 minút ju pretočím, aby sa korenie rozložilo vo vnútri celej tlačenky. No a tlačenku, ktorú som varil, takisto zachladím vo veľmi studenej vode. Chladiť ju budem asi pol hodinu a aby sa rozložilo korenie v tlačenke, budem ju otáčať asi po 5 minútach. Nejaké tie vzduchové bubliny, ktoré nám vznikli, prepichneme. Tlačenky zaťažím doskou a nejakými kameňmi, ktoré som mal na záhrade. Takto zaťaženú tlačenku odložím do chladničky a nechám ju odstať asi tak 12 hodín do rána. Máme druhý deň ráno a je na čase ochutnať tlačenku, ktorú som urobil. Tlačenke som pridal nakrájanú cibuľu a polial som ju trochou octu. Ak sa rozhodnete vyskúšať urobiť tlačenku podľa tohto receptu, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.